Znie to neuveriteľne, priatelia, ale dostali sme sa až k prvému miestu tohto týždňovej deky a čo ešte viac k neuvereniu je to, že na prvom mieste máme pieseň, ktorá kráľuje našej hitparáde už 8 týždňov. Ja nejdem teda viacej zdržiavať a poďme si rovno zapnúť túto neoficiálnu hymnu slovenských pedagógov a iných depresívnych povolaní. Nech sa páči, Blejatka Trubasová. Máš zbierku liekov, tá túžba je v nás. Liečby si sa zriekol, príď skús ho nájsť. Vráť mi ten neurol, čo si mi z lásky vzal. Eufória mi chýba, vráť mi ten neurol, lekárov si rozplakal. Ja nechcem viac, iba vráť mi ten neurol, vráť ho, nie je môj.